Na dolnej hati rieky Turiec bol prednedávnom skolaudovaný rybovod. Nový rybovod odstránil migračnú bariéru, ktorá zabraňovala migrácii rýb do povodia rieky Turiec. Na rieke Turiec prebiehali od minulého roka stavebné práce a úpravy za účelom vybudovania nového rybovodu, ktorý sa nachádza na dolnej hati rieky. Jeho účelom je umožniť migráciu všetkým pôvodným druhom rýb Lipňového pásma. Na realizácii rybovodu sa spoločne podieľali správa Národného parku Veľká Fatra a Slovenský vodohospodársky podnik. V rámci odstraňovania migračných bariér, ktorým sa náš podnik v zmysle usmernenia a platnej legislatívy od roku 2015 venuje a doteraz odstránil viac ako 80 prekážok, zrealizoval ďalší projekt, ktorým je práve rybovod na rieke Turiec na Hati v Martine. Našou úlohou bolo na začiatku zmapovať, aké bariéry máme na tokoch v našom správnom území, čiže museli sme fyzicky prechádzať všetky vodné toky, ktoré máme v našej správe. Následne sa zaznamenovali všetky bariéry, ktoré boli vyššie ako 50 cm a mohli predstavovať problém pre migráciu rýb. Na základe monitorovania jednotlivých vodných tokov sa teda vyhodnotili a určili bariéry, ktoré bolo potrebné vzhľadom na ochranu prírody a najmä množstva chránených živočíchov spriechodniť. U nás sa ako najvyššia priorita určili dve bariéry, a to na spodnom úseku rieky Turiec v meste Martin pri Teplárni, ktoré vlastne bránia migrácii rýb a ich spojenia medzi riekou Turiec, ktorá je národnou prírodnou rezerváciou, zároveň územím európskeho významu. Rybky z nej nemohli komunikovať priamo s povodím Váhu a nemohli sa teda bez problémov a bez asistencie dostávať hore alebo dolu prúdom. Rybovod meria viac ako 200 metrov, sú v ňom umiestnené oddychové balvany, ktoré zároveň spomaľujú rýchlosť prúdu, a taktiež dve oddychové zátočiny, ktoré môžu využiť ryby pri jeho prekonávaní. V súčasnosti rybovod, ktorý je nový postavený, už spĺňa kritériá aj pre pohyb slabších rýb, ktoré sú chránené v zmysle zákona o ochrane prírody a krajiny, a mal by pomôcť v čase migrácie presunu aj väčších rýb, ako sú hlavatka podunajská alebo podústvy, lipne, pstruhy a ďalší druhy. Na výstavbu rybovodu boli použité nemalé finančné prostriedky. Suma na jeho realizáciu predstavuje takmer 1 000 000 eur a bude hradená z európskych fondov a zo štátneho rozpočtu. Funkčnosť rybovodu sa bude hodnotiť počas nasledujúceho obdobia. Počas testovacej prevádzky, počas naplnenia vodou asi na 4 hodiny, sme zaznamenali niečo vyše 30 rýb v rybovode, a to máme mimo hlavného migračného obdobia, čiže ryby ten rybovod nachádzajú, čo je veľmi dôležité. Uvidíme, ako bude fungovať a aký bude skutočný stav príchodnosti pre všetky druhy rýb, pre ktoré bol postavený, ale to sa uvidí až počas ich migrácie, počas ich ťahu v jarných mesiacoch, pretože vtedy bude migrovať gro rýb, pre ktoré bol rybovod postavený. Aby bola rieka Turiec priechodná, je potrebné odstrániť aj jej hornú bariéru v lokalite nad Teplárňou, na ktorú je už vypracované technické riešenie v papierovej podobe. Spolu s plánovanou stavbou rybovodu taktiež na rieke Turiec v budúcom roku budú slúžiť na bezprekážkové sprietočenie rieky Turiec z riekou Váh. V budúcnosti sa plánuje prepojiť chránené územie nielen riek Turiec a Váh, ale aj Oravy, a to vtedy, ak sa podarí odstrániť bariéry na rieke v Krpeľanoch.